Zabijem tu pri tabou! Kurva banda vyjebaná! Čierna špinavá! Však toto nebolo, ak tu táto banda býva, čierna vyjebaná. No teraz čo spravím ja? No však vy dvere neotvoríte, jebem vášho Boha vám najebe len do dverí. Ale Mária, kurva, nevidíte vy tomu. Špiny vyjebané, špinavé. Čo by chceli? Vy dvere neotvoria. Čo sa toto naučili zápal tipka do dverí? No jebem im Boha vyjebaného. No počkajte! Tak zápalty budú pchať do zánkov. A jebe ja vášho Boha vyjebaného. No však počkaj, vy dvere neotvoríte. Vy dvere neotvoríte. Pojete cez okno. Zajtra idem žandárom. No špiny skurvené, špinavé. 22 rokov tu bývam, toto tu nebolo, a táto banda sem prišla vyjebaná. No a orechy, keď tam boli na mňa jebané. Orechy. Nie je jedno, ja mám 52 rokov, ja tu vlako zabijem. Nie je jedno, ja odsedím base do smrti. No ak si môže normálny človek toto dovoliť, to len debil, špinavý vyjebanec. Tak oni dvere neotvoria.